Ja cestujem do práce autobusom. A niekedy tam chodí jedna pani, ako stojíme v rade, vždy predbehne všetkých. A ide a nastúpi. A ja už aj žiakom dávam prednosť. No a už je jedna žiačka, čo sa hanbí a radšej mne dá prednosť. A keď vidím túto pani, ako ide, tak už som rozmýšľal, že po ľudsky teraz naozaj, že aj ja som len človek. A no, v tom zmysle, že vidím svoju slabosť, že ja jej zabránim. Som to urobil. Tak prišla, ja som bol už dávnejšie tam v rade, tak maximálne, čo sa dostala, dostala sa na môj úroveň. Už teraz len kto z koho. Bola odhodlaná ako aj inokedy. No ale ja som sa rozhodol. Tak hovorím si, však títo ľudia tu už trpia stále, ja to zarazím. Tak som ja vykročil prvší, nechal som ju za sebou. Som si kúpil lístok a sadol som si. A prišla pravda. Pán sa ma dotkol a hovorí, akože nie hlasom, ale v svedomí, že tým, že si urobil ten krok, pomeň si, koľko ty si predbehol. Ja som stál tak, že som bol ochotný púšťať všetkých predo mňa. To bol plán takto normálne. Tým, že ona tam prišla, tak ja som ju predbehol. Tým aj všetkých, ktorých som mal pustiť. A tak hovorím, teraz vám poviem, že vlastne takto nás dostane diabol. Je také niečo, že urob pre druhých dobré. Že naprav situáciu. Nemal som do toho zasahovať. Jednoducho som nemal a tých ľudí som aj s ňou mal pustiť. Toto je tá ľudská spravodlivosť, akože, ktorá ešte viac pokazí. Nič iné mi neostalo. Naozaj povedať, odpusť, pane. Ja som mohol byť horší pre tých ľudí tam. Len toto sú. A čo je z tohto tie dvere? No poslúchnuť slovo. Nebuď príliš spravodlivý, hovorí Božie slovo. Buď príliš múdry. Lebo potom, nedopovedal, ale potom pokazíš veľa. Poslúchol som Božie slovo, nebol som trpezlivý. Sám som predbehol viacerých než ona. Tak toto je len príklad. Uzavrime biblickú hodinu. Ďakujeme ti, nebeský Otče, za to, že ty nás učíš žiť. Ďakujeme, že nemusíme vyskakovať a hovoriť, že my už niečo ovládame. Vieme, lebo vieme, že stojíme pred všemohúcim Bohom. Ďakujeme, že si nás ponížil a pokoril v živote. A ďakujeme, že ťa potrebujeme, že môžeme vyznať a vyznávame, že bez teba nevieme žiť, ani nemôžeme žiť. Ani sa bez teba nedá žiť. A ďakujeme aj za to, že všetko držíš pevne v rukách. Celú zem, aj nebesia. Všetky bytosti. A ďakujeme, že túto istotu si nám daroval v Pánu Ježišovi Kristovi. Tak ťa prosíme, aby si sa dotkol tých srdc, ktoré teraz potrebujú tvoj dotyk. Ktoré potrebujú uveriť a vojsť. Vojsť skrze vieru v teba do večného života. Amen.